Tak zdravím, zdravím, dneska to bude taký polosmutný, poloveselý part, keďže ďakujem moc za tých 60 odberov, moc si toho vážim, určite v kanále nemienim skončiť, budem v ňom pokračovať, len nastalo, teraz je to natáčané, žiaľ Bohu, na starý mobil a asi v poslednej dobe aj bude, lebo tento nový sa veľa ako pokazil, takže je v oprave a bude od teraz na starý, potom zase to príde na nový. No a tá smutná správa je to, že zdochla naša listovka. Od začiatku sa mi nezdala, nechcela bola ako žrať. Neviem prečo, proste zdochla zrazu. Inak všetko žije v pohode. Nespomínal som vám jednu húsenicu, ktorú som našiel, ale už je z nej kukla, ja vám to aj otvorím. Ja som prekvapený, som bol na pár dní u babky a vidíte, že zrazu sa mi to zakúkolilo, tak neviem čo s tým ďalej, možno sa mi z toho na jar vykladie motyl alebo kedy. Tak ďakujem krásne za zjavenie, že tohto videa, ak sa ti páčilo, určite už like, ak to viem, máte lebo odber. Ďakujem krásne za zjavenie tohto ďakovného a smutného videa, ha, vidíme sa pri ďalšom a čo, čus!